Vítame vás na prezentácii našej služby v oblasti elektronických aukcií. V tomto videu vás oboznámime s celým procesom realizácie aukcie, ukážeme vám, ako aukciu objednať a tiež ako sa na nej zúčastniť. Do prostredia pre objednávanie aukcií vstupujeme cez internetovú stránku www.aukciaas.sk. Do prihlasovacieho formulára napíšeme naše prístupové údaje, teda meno a heslo, ktoré sme dostali po uzatvorení zmluvy. Ak je všetko v poriadku, systém nám oznámi, že sme boli úspešne prihlásení. Následne prejdeme do spodnej časti obrazovky, kde klikneme na slovné spojenie Objednávka aukcie. Po krátkej chvíli sa zobrazí formulár, do ktorého postupne zapíšeme všetky údaje potrebné k vyhláseniu aukcie. V prvej časti zapíšeme údaje o vyhlasovateľovi, názov, sídlo, meno kontaktnej osoby a e-mailovú adresu. V druhej časti objednávky zadáme predmet, druh aukcie, dátum a čas začiatku a ukončenia. Ďalej zadáme názov tovaru alebo služby, o ktorej sa bude v aukcii súťažiť. Táto položka môže byť jedna alebo viacero, podľa rozhodnutia vyhlasovateľa. Do poslednej časti formulára zapíšeme uchádzačov, ktorí sa do elektronickej aukcie prihlásili. Na uvedenú e-mailovú adresu príde uchádzačovi výzva na účasť v aukcii aj s potrebnými prihlasovacími údajmi. Každému uchádzačovi priradíme do položky ním ponúkanú vstupnú cenu. Po vyplnení všetkých kolóniek formulár ešte raz skontrolujeme . Súbor premenujeme podľa vlastnej potreby a uložíme v počítači na miesto, kde ho neskôr bez problémov nájdeme. Takto uloženú objednávku môžeme do aukčného prostredia odoslať ihneď alebo kedykoľvek neskôr. Klikneme na tlačidlo Prehľadávať a nájdeme vo svojom počítači súbor, čiže objednávku aukcie, ktorú chceme vyhlásiť. Umiestnenie a meno vybraného súboru sa pre kontrolu presunie do okienka. Potom objednávku odošleme. Pri správnom objednaní aukcie sa nám zobrazí oznam: aukcia bola úspešne vytvorená. V priebehu niekoľkých minút po odoslaní aukcie dostanú všetci účastníci na svoje e-mailové adresy výzvu na účasť v elektronickej aukcii. Okrem základných údajov sú v nej aj dôležité linky pre prístup k pravidlám a technickým podmienkam aukcie. Tieto je potrebné skontrolovať ešte pred začiatkom aukcie. V prílohe mailu nájdeme dokument, cez ktorý sa do aukcie prihlásime. Je dobré, ak si prístup hneď vyskúšame. Ak je všetko v poriadku, odhlásime sa a do aukcie sa prihlásime v termíne jej konania. V deň konania sa vyhlasovateľ aj uchádzač prihlásia do aukcie rovnakým spôsobom cez prijatý dokument Výzva na účasť v elektronickej aukcii.
Po úspešnom prihlásení sa im otvorí obrazovka s odpočítavaním času do začiatku aukcie. Upozorňujeme, že čas uvedený na obrazovke nemusí byť zhodný s časom na vašich hodinkách alebo vo vašom počítači. Je to serverový čas, ktorý je pre všetkých účastníkov aukcie rovnaký. Do aukcie je lepšie prihlásiť sa radšej skôr a vyhnúť sa tak zbytočnému stresu. Aukcia začne za niekoľko sekúnd. Po uplynutí času sa aukcia začala a obrazovky účastníkov sa zmenili. Na obrazovke uchádzača teraz vidíme nasledovné údaje: najlepšiu ponúkanú celkovú cenu, najlepšiu celkovú cenu uchádzača a rozpis jednotlivých položiek s cenami, ktoré uchádzač ponúkol ako posledné. Na druhej strane u vyhlasovateľa vidíme len jednu cenu, ktorá bola ponúknutá ako najnižšia. Táto suma sa bude meniť v priebehu aukcie podľa toho, ako budú meniť svoje ponuky uchádzači. Uchádzač zistil, že cena najlepšej ponuky nie je jeho, preto sa bude snažiť cenu znížiť. Zapíše teda svoju novú ponuku do jednej alebo viacerých koloniek, v ktorých chce cenu znížiť. Nová ponuka musí byť vždy nižšia ako predchádzajúca, inak sa číslo prefarbí na červeno. Svoje nové ponuky si môže uchádzač kontrolovať v kolónke Priebežný súčet. Ak je priebežný súčet nižší ako momentálne najlepšia ponuka, môže svoju novú ponuku odoslať stlačením klávesy Enter alebo kliknutím na tlačidlo Odoslať. V zápätí sa táto jeho ponuka objaví na obrazovke vyhlasovateľa. Zatiaľ čo uchádzači odosielajú svoje nové ponuky, vyhlasovateľ len sleduje, ako sa mení najlepšia ponuka na jeho obrazovke. Teraz si ukážeme súčasne obrazovku vyhlasovateľa aj uchádzača. Uchádzač zašle svoju novú ponuku a táto sa ihneď zobrazí na strane vyhlasovateľa. U uchádzača sa zároveň prefarbí na zeleno, pretože práve táto cena je v tomto momente najlepšia zo všetkých. Aukcia sa blíži ku koncu. Po ukončení aukcie uchádzač vidí, že najlepšia ponuka je u neho stále zafarbená na zeleno, čo znamená, že v aukcii zvíťazil. Niekoľko minút po ukončení aukcie bude vyhlasovateľovi e-mailom zaslaná správa o výsledku elektronickej aukcie. Jej súčasťou budú dva súbory. Prvý obsahuje konečné poradie uchádzačov. V druhom súbore nájdeme opis objednávky a podrobný záznam o priebehu aukcie. Tieto dokumenty si môžeme vytlačiť a v listinnej forme uložiť.